Ahojte priaznivci relácie Pod košom. Vítajte pri ďalšej časti. Basketbalová komunita zažíva každý rok dve významné podujatia. Prvé z týchto podujatí sa udialo tento víkend v bratislavskej Handaréne. Nieslo názov Slovenský pohár, v rámci ktorého sa nám predstavilo 7 prvoligových tímov, ku ktorým sa pridal aj kvalifikant, ktorým sa tento rok stal treťoligový Holič. Naše kamery na tomto podujatí samozrejme nechýbali a teraz si môžete pozrieť exkluzívne zábery, ktoré sme pre vás pripravili. Poďme na to. Basketbalová komunita zažíva každý rok dve významné udalosti v rámci Slovenskej basketbalovej ligy. Ako prvý míľnik je súboj o prestížny slovenský pohár, ktorý má naozaj veľký význam medzi klubmi. Druhou najvýznamnejšou métou je zisk majstrovského titulu. No v dnešnej časti vás prevedieme históriou i formátom práve slovenského poháru. Slovenský pohár pozná svoju históriu prakticky od začiatku vytvorenia samostatného štátu. Premiéra tohto formátu prišla v sezóne 1994-95 a až na jednu výnimku je každoročne súčasťou súťaže. V roku 2011 sa slovenský pohár v dôsledku štrajku Združenia rozhodcov neuskutočnil. Liga totiž musela v termíne podujatia odohrať dve odložené kolá. Historicky vystupoval slovenský pohár pod rôznymi názvami, no vždy bol veľmi atraktívnym podujatím. Nielen pre prvoligové týmy, ale i pre družstvá z nižších súťaží. Pred niekoľkými rokmi sa im otvorila jedinečná možnosť konfrontácie so špičkou. Tento rok sa to podarilo treťoligovému Holíču, pre ktorého to bola premiéra na slovenskom pohári. Mužstvo Holíča sa postaralo o pekné predstavenie basketbalu z nižších súťaží. Ich úctihodný výkon a entuziasmus, aký predviedli, pobavil každého fanúšika v hlavnom meste. V histórii už mal pohár mnoho víťazov, no najúspešnejším basketbalovým mestom je Pezinok. Ten sa dostal na víťazné pódium dokopy 6 krát. V tesnom závese je s 5 triumfmi bratislavský Inter. Pohár a kvalifikácia sa hrá turnajovým spôsobom. Final 8 prebieha klasickou vyraďovačkou, na konci ktorej môže byť víťazom iba jeden. Samotný turnaj je na fyzickú kondíciu hráčov veľmi náročný, špeciálne pre družstvá, ktoré sa prebojujú až do finále. Tie si zahrajú 3 zápasy za 3 dni. To znamená, že v každom stretnutí musia týmy podať maximálne zodpovedný výkon, aby mohli ísť ďalej. Systém KO je nekompromisný a odráža mentálnu pripravenosť každého hráča. Zápasy sa odohrávajú vo vysokom tempe a tréneri majú plné ruky práce, aby rozdelili minutáž každého zverenca s rozumom. No nie je to len o ich ume striedať hráčov. Z veľkej časti prichádza do hry i scouting, ktorý pripravuje jednotlivcov i hru celého mužstva na schopnosti a herné situácie súperov. Hráči počas tohto významného podujatia často sledujú dianie priamo v hale a mentálne sa pripravujú na svojich potenciálnych súperov cez ich zápasy. Mentálna vyspelosť tu teda hrá veľmi dôležitú úlohu. Premietanie situácií a ich prípadné riešenie by mal každý hráč absolvovať v svojej mysli pred tým, ako nastúpi na palubovku, aby zvýšil svoj výkon a dal svojmu tímu väčšiu šancu na úspech. Tento rok bol pre organizátora podujatia naozaj náročný. Prvýkrát v histórii sa na palubovke vymieniali kluby zo ženskej i mužskej súťaže. Nový koncept sa osvedčil hlavne u diváka, ktorý si prišiel na svoje a videl tak špičku oboch súťaží. V tej mužskej sme mali možnosť vidieť to najlepšie a porovnať si kvalitu mužstiev s ich doterajšími výkonmi v základnej časti. Tradične malo finále slovenského pohára veľký náboj. Stretli sa v ňom aktuálne dva najlepšie týmy SBL. Obe mužstvá sa postavili na palubovku skvelo pripravené. Výsledok sa prakticky menil zo štvrtiny na štvrtinu. Dobrá obrana sa striedala so skvelými akciami a výbornými individuálnymi výkonmi. Víťazom z Levíc prijala fantastická atmosféra, o ktorú sa postarali v bratislavskej Handaréne oddaní fanúšikovia oboch mužstiev. Ich hlasivky boli cítiť na každom metri a dodávali tak zápasu tú správnu energiu a náboj. Inter bol viac ako dôstojným súperom a nechýbalo veľa, aby práve oni zdvihli nad hlavy trofej pre víťaza. No mužstvo Levíc, ktoré bolo ťahané lídrom a MVP celého turnaja Dwaynom Benjaminom, bolo proti. Hrali nekompromisne a koncentrovane počas celého zápasu a pohár si zaslúžili. Prvýkrát sa tak zapísali do historických tabuliek ako víťaz tohto podujatia a darovali svojmu trénerovi Teovi Hojčovi najlepší možný narodeninový darček. Po minuloročnom titule tak pokračujú Levice vo víťaznom duchu a prvú hlavnú trofej si nesú domov. Uvidíme, či patrioti dokážu zmeniť minulosť. V posledných rokoch sa totiž stalo zvykom, že mužstvo, ktoré sa stane víťazom slovenského pohára, zvyčajne padne v boji o hlavnú trofej majstra Slovenska. Tak pozorne sledujme a vychutnajme si boje o druhú trofej, ako sme si vychutnali boje o tú prvú. Naplňme haly, aby mali hráči dôvod ukazovať svoje najlepšie výkony a vracať nám tú energiu, z akou ich radi povzbudzujeme.
Ukážme, že basketbal je hra, ktorá je krásna a dokáže uchvátiť každého, kto sa na ňu príde pozrieť. Dúfame, že sa vám naša reportáž zo slovenského pohára páčila. A ako to už býva zvykom, tak aj v dnešnom dieli máme pre vás súťaž o túto fajnovú šiltovku. A súťažná otázka znie... Ktorý z tímov má vo svojej vitrine najviac slovenských pohárov? Správnu odpoveď nám píšte do komentu pod toto video a my jedného z vás vyžrebujeme a získa túto fajnovú šiltovku od nášho partnera The Streets. Nezabudnite nám dať share, like, odber a zvonček. A vidíme sa opäť na budúce. Ahoj.